História je plná príkladov, ktoré jasne poukazujú na to, že tolerovanie intolerancie, tolerovanie rasizmu, fašizmu, tolerovanie neznášanlivosti a podobných názorov a postojov má obrovské negatívne dôsledky. Ak si myslíte, že vás sa takýto spôsob správania netýka, tak sa domnievam, že je to len vaša štrosia stratégia. Skrývať sa pred niečím, čo sa môže dotknúť každého z vás. A preto vás prosím, aby ste nás prišli podporiť a prišli a obsadili ulice Bratislavy a jasne vyjadrili váš vlastný súkromný názor na to, že netolerantnosť, že rasizmus, že xenofóbia do našej kultúry, do našich každodenných životov rozhodne nemá.